Ahojte všetci, vítam vás pri anielských správach. Malý anielský odkaz pre vás na teraz, na dnes, alebo kedy budete potrebovať, vtedy si nájdete. A my si pozrieme, čo. Toto sú Archaniel Michael deck. Anieli, Archanieli, Archaniel Michael, odkaz. Dnes, karta na dnes. A máme na dnes. Vaše vibrácie rastú, alebo vaše vibrácie sú vysoké, áno, momentálne. Že teraz je čas na veľmi veľký spirituálny rast pre vás. Že vy teraz, ako keby ste boli vo veľmi vysokých týchto, a tieto vibrácie sú úžasné, na manifestáciu. Takže to karta 43. Sú to energie, ktoré vy môžete si pritiahnuť, čo chcete. Áno, takže držte si tieto vibrácie, pozitívne myslenie, lebo aj váš spirituálny rast. Vy rastete v podstate a ja to aj vidím na vás, že rastete spirituálne. Takže vaša duša sa vyvíja stále ešte a aj vaš myseľ a celkovo, takže áno, je to tam, ste skvelí. A ja sa teším. Takže spirituálne rastete, máte vibrácie vysoké, držte si ich a to s pozitívnym myslením. A ja sa na vás teším dnes pri výkladoch na znamenia. Takže majte sa pekne, pa.